Ahojte. Tak ma napadlo, že točím videa o tom, že čo a ako som spravil, ale že vlastne ešte nikdy som nenatočil video, že prečo. A tak dneska by som vám porozprával niečo o koncepte budovania domu. Takže tento náš dom 130-ročný hlinený prerábame takým spôsobom, že tri také aspekty to má, ten náš koncept. Jeden je, že naturálnosť, že ten dom bol postavený v období, keď boli len prírodné materiály a my by sme to radi ďalej odprezentovali. Čiže nielen zachovali, ešte aj odprezentovali, aby bolo vidno tú prírodnosť toho materiálu. Čiže napríklad tu vidíme tie drevené lamely, rákosová strecha. Toto sa omietne, čiže to nie je úplne súčasť, to je len polproces. Potom z toho konceptu, čo ďalej vyplýva, je, že chceme tu zachovať takú hravosť, že stále by malo byť cítiť z tohto priestoru, že tu býva rodina, že sú tu deti a že je tu miesto na to, aby sme sa mohli hrať. Takže máme tu také prenikanie takého toho priestoru interiérového s exteriérovým, teraska, záhradka užitková, okrasná a tienenie také plachty, aby to pôsobilo tak plachetnicovo a celý ten tvár toho domu prechádza takým trošku zaujímavým tvárom, on sa tak všelijak mení, až to prechádza do takejto nízkej strechy, takže taká hravosť, ktorú je vidno už navonok a potom ešte viacej ju ukážem vo vnútri, kde je tak umocnená. A tretia vec je, že keď naši predkovia stavali tieto domy, tak oni to robili tak, aby tie domy ako keby boli takým obrysom života, ktorý oni v tých domoch žijú. A vlastne my už teraz žijeme po 130 rokoch trošku iné životy, než oni žili, ale ten dom by stále mohol byť takým obrysom alebo obtiahnutím tej našej rodinnej bubliny, z ktorej sa pozeráme na svet. A tak my sa tak dosť chceme pozerať na ten svet, by som povedal. Takže napríklad my sme tu porobili takéto veľké otvory, veľké HS portály máme do domu, aby sme vlastne dostali viacej ako keby že toho nádychu exteriéru dnu do domu a zamkli ma. A zároveň, aby aj z toho dnuka bol viacej ten prechod von do záhrady a takéto prepojenie života v záhrade a v dome. A tu napríklad môžeme prejsť do našej Active Room, ktorej zavriem, lebo tu nás ešte homeschooluje, v ktorej napríklad máme také hravé prvky, že človek jak vôjde, tak sa hneď môže na hrazdu zavesiť. Toto sú kruhy, teraz sú tam prevesené, ale máme tu už, ako ste v predošlých videách videli, zasadené planty rovno takto do zeme, že tam potom nie je žiadna hydroizolácia alebo nič. A zámerne dneska natáčam takto, že to tu je normálne full life, žiadne, že upratané, lebo toto je dôležitá vec, že keď vlastne ten domov si vymýšľate a celý ten koncept a tak, ono keď si to vymyslíte také akože uhladené, že to bude taký uhladený minimalizmus a celkovo taký uhladenizmus na Slovensku. Často to vidím až miesto toho. Ťažko. Potom vlastne realita je taká, že človek v tom začne žiť a stratí to ten šarm. Ale to sa nemusí stať, keď uvažujem o tom, že tie miestnosti ten šarm budú mať práve keď sa v nich bude žiť. Nehovorím, že tam musí byť neporiadok, ale aby tam bol priestor na to, že niečo sa tu deje. Takže napríklad máme takúto Active Room spojenú s práčovňou a s vešiakmi. A je to taká hravá miestnosť, ktorej človek môže leňošiť pri pohľade na záhradu, môže si tu čítať, môže tu športovať. A napríklad to, že tu máme pračku a sušičku, oni vyrábajú dosť veľa tepla, to znamená, že vlastne tá miestnosť sa nám týmito spotrebičmi zároveň aj vykuruje. Že nemáme tie spotrebiče v miestnosti, v ktorej to teplo potom nepotrebujeme, alebo je prebytočné, ale práve tu nám to v jesenných a jarných mesiacoch tak dohrieva a to je tiež taká určitá hravosť toho, aby ste neverili, jak deti si... Čo, Jožko? Jak deti si vedia oblúbiť práve sušičku s pračkou a pozerať do nich, že jak sa to tam všetko mele. No. Aj, ty vymýšľaš. Možno si povieš, že na čo nejaký
koncept, že však dôležité je, že aby dom bol funkčný, alebo že aby bol pekný. Ale nie je ani krásy, ani funkčnosti bez konceptu. Koncept je na to, aby stavba mala hlavu aj petu a medzi tým srdce. To znamená, že koncept je to, čo reflektuje rodinné hodnoty, to, čo chceme v dome robiť a ako sa v ňom chceme cítiť. A to je veľmi dôležité, pretože to je práve to, čo potom spôsobuje, že bývanie v tom dome a všetky činnosti nám idú s ľahkosťou, vieme tam načerpať energiu a vieme sa tam zabaviť. Tešíme sa domov, máme to tam radi a nie len preto, že je to miesto pohodlia, ale preto, že je to miesto podnetu, v ktorom môžeme aj ako osobnosti rásť. To bol trošku náhľad do konceptuálnosti našeho domova. A na budúce vám ukážem napríklad na spálni trošku viacej o takom zladení materiálov a farieb a tiež takej surovosti s eleganciou, ktoré nám tu práve tak hrajú do karát a možno by to aj vás zaujímalo. Takže na budúce. Čauko.